Pozvanie na HR kávu dnes prijala Veronika Michnicová. Veronika vyštudovala medzinárodné vzťahy a diplomatické štúdiá, pracovala v oblasti farmácie, v technologickom startupe a momentálne pôsobí v HR, a to v prostredí marketingových agentúr. Veronika, vítaj u nás v PVC. Ďakujem, Rádko, za pozvanie. Bohaté skúsenosti, veľké množstvo rôznych odvetví. Prosím ťa, prečo robíš to, čo robíš, čo ťa na tom najviac baví? Áno, je to presne tak, ako hovoríš, že prešla som si viacerými odvetviami a z dnešného pohľadu môžem povedať, že naozaj, že každý z nich mi niečo dalo. A prečo robím to, čo robím? Vždy ma to nejako ťahalo k ľuďom, ku komunikácii a nejako prirodzene mi to išlo. Navyše som mala veľmi dobrý vzor už v prvej práci v oblasti HR, len to ešte samozrejme nestačí na získanie práce v HR, keď sa ti niečo páči a máš to rád. Áno, ale tebe sa to nakoniec podarilo. Áno, áno. U mňa je taká moja značka, že mám veľmi rada vzdelávanie a som takým nejakým ambasádorom. Mne sa pred 5 rokmi nejakým spôsobom kmotril do života coaching, čo znamená, že som sa naučila klásť dobré otázky, vedieť viesť rozhovory s ľuďmi. A to mi umožnilo získať prácu v personálnej agentúre a odtiaľ už boli otvorené dvere do interného sveta HR, kde som vlastne doteraz. V tvojom prípade hovoríme o rôznych zmenách a dnes človek naozaj musí byť húževnatý, aby tie rôzne zmeny ustál. Tak s čím všetkým si sa napríklad ty stretla pri prechode medzi jednotlivými odvetviami? Ja si myslím, že to, čo aj pri tých zmenách a pri tom prechode je také, že nemenné, sú tí ľudia a ten prístup k ním, čiže správne nastavenie komunikácie a budovanie kvalitných vzťahov, že jednoducho, že to je nemenné. Takže to ti potom pomôže byť akoby flexibilný a húževnatý, ako si ty povedal, vo všetkých oblastiach, ktoré zastávaš. To, čo o sebe viem, je, že mám veľmi dobrú adaptabilitu na zmenu, že či som v prostredí mužov, žien, starších, alebo teraz ja som medzi najstaršími, čo je stále divné, ale je to tak, tak mi to jednoducho, že dáva zmysel. Keď hovoríme o HR, hovoríme o ľuďoch, hovoríme o prepojení na biznis, ty si aj absolventkou a účastníčkou programu HR Akadémia, tak mňa by veľmi zaujímalo, ako vnímaš networking v našom programe a čo hovoríš napríklad na Vandu Šinkovú. Mne samotnú HR Akadémiu odporúčila Peťa Matejčková, ktorá tento rok bola mojou mentorkou. Peťka, pozdravujeme. Áno. Ona mi jednoducho povedala, že Vandu musíš zažiť a proste bodka. A keďže dám na Peti názor, tak vlastne v lete sme sa som sa nakontaktovala na teba a už sme dali veci do pohybu. A je to presne tak, že keď vidíš Vandu, vidíš tú energiu a gestikuláciu a humor a do toho tie úžasné poznatky, tak je to presne tak, že odporúčam ju ja už teraz. A ak by si mala vypichnúť jeden z tých 4 modulov, ktorý by bol pre teba taký, že najdôležitejší alebo najviac užitočnejší, čo si z toho využila možno v praxi alebo v biznise? Ja si myslím, že celé ako to je, celý ten balíček od agilu cez dáta boli ohromne zaujímavé, fakt až ma to prekvapilo. Cez odmeňovanie a výber zamestnancov, že ono to celé dáva zmysel a že tak, ako to je vyskladané, je to fakt, že dobre vyskladané. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, želám ti si stále taká veselá, vysmiatá, húževnatá, ako ťa poznám. Ďakujem ešte raz. Ďakujem, Radko.